nájsť jeho? To už aby som sa bral? No, mamo, idem ja na skúšku do Trnavy. Sekeru mi zatiaľ opatrujte. Vy sa mi opatrujte, mamo. Dobre, Miško, len sa drž na tých doľniakoch. Drž sa. Pôjdem, tu som ti klobásky nabalila. Pojem. Tu som ti frnžalice naliala. Vypijem. No, a donies mi z tých doľniakov ešte dačo, lebo nemám do čoho pichnúť. Aj poď, môže byť, na muziku. Donesiem. No, dobre, Miško. Dobre, maj sa mi tu pekne v tom svete, nestráca. Dobre sa mi tam aj, dobre? Budem. Pán Boh pomáhaj si. Pán Boh uslíš, mamo. Pán. Po rozlúčke s milovanou mamkou sa Michal vybral. Vedel, že cesta až na ďalekú skladovú veru nebude ľahká. I tak bolo. Len čo opustil osadu, už sa mu za domovom zacnelo. I chcel sa vrátiť, no raz nahlásený termín v Ajse neradno meniť. Po strastiplnej, vetrom ošľahanej ceste na 1125. kilometri narazil na už odpradávna známu skratku na Dolniaky, na tmavý betónový tunel. Mám ja skúšku v Trnave, som so sebou spokojný. Naučený nie som zle, známku v Ajse objavím. Aj Ačko, aj Bčko, aj Cčko, nuž i Dčko, hej! Na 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 na. Po muzike Michal na ďalšiu prekážku naďabil. Pod vplyvom omamných výparov z kanála i domácej 95% frnžalice Michal v Hriňovej miesto na Trnavu na Nepál odbočil. A tu sťa hľa Mount Everest. Michal nelenil a expedíciu započal. Ale na mastný makový prd. Grambľoš. Popri večeri v základnom tábore si spomenul na radu svojej mamky. Synku, pamätaj, ráno múdrejšie večer. Michal ráno nelenil a šmahom svojich rýchlych nôh Mount Everest ešte do obeda pochoril. A cestou dole sa v ňom prebudil hlad.
Tak sa skončil príbeh o Michalovi. Keď do dediny zašiel, detský sen si splnil. Xar točil. I ženu si tam našiel. Našu krásnu Fejrejka. I líške pomohol. Potom, ako jej traumatické zmeny na skelete spôsobil, vybrala sa na skúsi do sveta. I Paríž, i Rím tahľa. Tam teraz žije. Pekne si nažíva. I aj poda mi doniesol. Kvalitného. Muziky naťahal z internetu. I zvuk má dobrý, Jako tu náš dedinský zvonec. No, deti, a to je rozprávky.